čas 97-19 je prvá pozícia. Aj druhá presnými sekundami jednoznačila prvé miesto. Uvidíme na koľko vodič Saša Slavkovský. V hornej časti vidíme Marka Mirgorovského dupla KPK. Prečítajme do 23 rokov. No a Aleksandr Slavkovský, čas 94-24, prvé miesto, druhé Michal Markitán, Katia 97-19 a 97-68 Patrik Gajarský a tu vidíme zo 68 Marka Mirgorodského, dupla KTK. To je posledný pretekár tejto kategórie. Finále A.